Dnes ja v mojej rubrike budem mať dokonca až 90 hostí, ale tým hlavným hosťom a majiteľom teda je pán Husár, pretože je to chovateľ a naša dnešná téma bude o vtáčikoch, o chove takéhoto malého vtáctva. Takže vítajte u nás najprv. A hneď sa vás pýtam, keď ste takýto chovateľ, keď máte toľko vtákov, ste ornitológ alebo je to niekto iný? To pomenovanie. Tak ja si myslím jedno, že to som není, ale sme v spolku a dá sa povedať, zaoberáme sa exotickým vtáctvom, či sú aj dovoz, aj prakticky, aby sme chovali čistokrvné chovy, ktoré sú dovezené treba zo zahraničia. Takže ale vy ste teda takýto chovateľ, ja sa ako nazývate? Či len chovateľ? Chovateľ, ja čisto chovateľ exotov. Exotov. Čisto takým spôsobom. Dobre, takže pre divákov nachádzame sa na Lukavici, teda blízko Žarnovice. Ja som aj spomenul, že teda máte zhruba tých 90 vtáčikov. Tak povedzte nám, prečo vlastne chováte tieto vtáčiky a odkedy ich chováte? Tak čo sa týka chovania vtáčikov, je to moja záľuba, dá sa povedať, od 6 rokov. Choval som všetko možné, prešli mojimi rukami, treba zandulky, stiehly, kanárik, zebričky. No teraz som sa zameral, dá sa povedať, číslo 1 sú agapornisy, ktoré sú, dá sa povedať, veľmi pekné, čo sa týka farby a je to môj číslo 1. Mám asi 5 druhov všelijakých vtáčikov, no a hovorím, tých agapornisov je veľa druhov, veľa farieb a to ma nejak zaujalo a s tým som sa začal zaoberať asi pred 10 rokmi. Mal som iba jedného, dneska ich mám 50, čiže stále je niečo doplňať, niečo vymieňať, chodíme na burzy a tak ďalej. Je to nejaký vzácny druh vtákov alebo možno drahý? Čo sa týka, sú aj drahšie agapornisy, lebo dneska sú už vyšľachtené pality a opalíny. A tie sa už pohybujú, dá sa povedať, okolo 40-50 eur. Čiže eur? Za jedného? Za jedného vtáčika, áno. Tak hovorím, to sú už také drahšie. Ale čo sa týka klasiku, ako agapornis, ružovohrdli, alebo škraboškovi, alebo fišery, by som to doporučoval pre začiatočníkov, lebo sú to nenáročné vtáky. Hovorím, môže začínať treba aj nejaký mladší chovateľ. Veľmi rady zahniezdia momentálne z jara, dá sa povedať, v každom ročnom období, pokiaľ majú vytvorené podmienky. No dobre, a čo sú tie podmienky? No ja ako laik samozrejme si predstavujem, že musia mať nejaký výbeh, alebo neviem teda, tak, ako sa to volá. Čo sa týka tých podmienok, pre agapornisa, ako pre jeden pár by úplne stačila, ja neviem, príklad poviem, nejaká glietka rozmerov, ja neviem, príklad poviem 80x40x40, je tam búdka, ktorá je 20x15 otvor. Centimetrov hovorím, áno. Hej? Ako nie v metroch. Jasne, v centimetroch. Otvor 7, alebo od 5 do 7 cm podľa veľkosti agapornisa. Pokiaľ im tam dáme, príklad poviem, dodatkové krmivo, čiže je to vaječná zmes so strúhankou, donesieme im vrbové prútiky, ktoré si rady tam oni lúskajú, nosia si do hniezda. Momentálne, príklad poviem, za nejaký týždeň, dva zahniezdia, majú okolo 4 až 6 vajíčok, samička sedí sama na hniezde a rozdiel medzi samičkou a samcom je v tom, že samička si nosí do hniezda, samček prakticky nie. Sedia, inkubačná doba sedenia je asi 21 dní, mladé krmia až po mesiaci, až potom vylietajú a ešte ich dokrmujú. Čiže je to, dá sa povedať, no, nenáročný, toho veľa, je to nenáročný síce, ale vtáčik, pochádza, dá sa povedať, z Afriky, Madagaskar a prilahlé ostrovy. V prírode sa nachádza farby čisto len zelenej. No a dá sa povedať, je tam druh fišery, tiež zelené. Potom sú to škraboškové, ktoré je rozdiel medzi fišerom a škraboškovým s tým, že majú čierne hlavky a sú treba zelené. A ružovohrdle, potom sú etiópsky, ktoré žijú v Etiópii, sú zelené, ale nad zobáčikom majú fliačik červený. A potom ešte je agapornis šedý, ktorý je zelený a hlavku má takú sivo-šedú. No, tie dva akurát nemám. No.
Ostatní by som, dá sa povedať, sa nachádzajú v mojom zozname. Neviem, či ste spomenuli pred divákmi, spolu sme sa rozprávali, ale koľko, teda myslím vekovo, od koľkých rokov to chováte, alebo koľko rokov to chováte? Agaporny si... Vtáky všeobecne teda? No všeobecne chovám, dá sa povedať, od 6 rokov, ale boli tam nejaké prestávky, lebo som sa zameral prakticky na chov králikov, ktorý som mal celkom, dá sa povedať, na dobrej úrovni. Uh-huh. Choval som novozelandské biele a francúzske barany. No, potom prišli všelijaké tie choroby, tak som s tým nejak prestal a povedal som si koniec, nechovám nič, až zase prišiel jeden agaporný, dneska im mám 50. O čom je to chovateľstvo? Je to viac menej len koníček kvôli nejakej zábavke, relaxu, alebo je to možno relax. Aj zárobková činnosť? Dá sa z toho niečo? Je to relax, je to záľuba. Čo sa týka zárobkovej činnosti, my si zarobíme maximálne na krmivo, ktoré prakticky máme, a to je všetko. Čím si zarobíte? Predávate to? Predajom vtákov, dá sa povedať, buď jednotlivcom, alebo keď chodívame na burzy, sú tam výkupcovia, ktorí platia možno len 1/3 z cenovej hodnoty vtáka. Mm-hmm. Čiže my na tom dosť veľmi, dá sa povedať, prerábame a moc sa to ani neoplatí, lebo dá sa povedať, týchto chovateľov je strašne veľa. Niektorých to chovajú nie, pretože je to nejaká láska k tomu alebo niečo, už možno je to už aj pre peniaze a takýmto spôsobom sa obohacujú. Čiže mohli by sme kľudne povedať, že je to vyslovene koníček. Čisto koníček, záľuba, hovorím, človeka to musí nejak držať. A zase ja si myslím jedno, že každý, ktorý už možno je v tom dôchodkovom veku, že niečo by mal mať, niečo by sa mal zaoberať, aby nesedel len doma pri televízore alebo niekde na pive. Čiže je to záľuba, hovorím, musím sa človek o to starať, stále máme pohyb, okolo toho musíme behať, lietať a všetko možné. No, to si viem predstaviť. No. Spomenuli ste teda, že okrem tých agapornisov máte aj ďalšie 4 druhy ešte. Ano. Čo sú to za... Čiže tie agapornisy, ako som povedal, sú to africké vtáky, mám ešte aj z Austrálie niečo, mám rosely pestré, rubinovú a lutino. A potom mám ešte, dá sa povedať, kanáriky, ktorých mám asi okolo 30, tak mám asi 5 druhov všetkých týchto, ale dokopy je okolo 90. Máte aj nejaký, no nechcem povedať špeciálny, alebo teda možno vzácny kus, alebo kusy, niečo, čím sa buď teda vychválite, alebo je hodnotovo nejak vzácny a drahý, alebo... Tak čo mám, tak teraz sú tieto Alexandre malé, modré. Hovorím, mám ich veľmi rád, lebo sú, dá sa povedať, krotké, sú vychované doma a ochočené. A čo sa týka teraz, čo som doniesol od jedného kamaráta, sú to pality, sú veľmi pekné. Hovorím, vyšľachtené je to z týchto agapornisov a hovorím, je o niečo väčšie ako agapornis normálny. Hovorím, sú nádherné, však to budete vidieť, hovorím, ukážem vám, sú zase dole pivnici. A... Prečo sú v pivnici, hneď povedzte divákom, lebo im to bude vŕtať v hlave, preto, si budú myslieť, že ich týrate, že ste ich zavreli do pivnice. To, práve, že to není, ale sú to mladé vtáky a nemôžem ich teraz ešte pustiť medzi vtáky, ktoré sú staršie, lebo keby prakticky potreboval som dovoz nejakých asi 5 samičiek a tieto sančekovia, ktorých mám, tie sú staršie a tie momentálne by ich mlátili. Čiže musia dospieť, nechám ich tam, príklad poviem, a na budúci rok, na jar ich pustím všetky naraz do jednej voliere. No ale to nemôžete, to musia byť zavreté v pivnici, chudiatka, nemôžu byť vola kde v inej voliere vonku? Práve, že oni, dá sa povedať, v tej pivnici, tam majú aj teplo, aj vidno, aj všetko možné, všetky podmienky také, ktoré by mali mať tu a volieru, aby som pravdu povedal. Je im tam lepšie, každopádne. Je im tam lepšie a volieru už teraz prakticky žiadnu voľnu nemám, aby som sa priznal. Hej. No. Takže, dobre, chodíte aj na nejaké súťaže a aj ste teda niečo dosiahli? Čo sa týka mňa, ja nejak, až ma to tak nebaví, čo sa týka súťaže, lebo nemal som dobré skúsenosti, keď som choval králikov, že príklad poviem, keď sme to dali na nejakú výstavu alebo niečo také, niektorí to tam zneužívali a treba bolo nejaké
podozrenie s párením a všelijaké okolo toho nejaké veci, tak čisto chodívame akurát len na burzy. Čo sa týka výstav, tak je to veľmi málo, lebo ja vám tak poviem, že dneska na výstavu, keď niečo dáte, a tieto agapornisy sú veľmi plaché, dá sa povedať, hej. Čiže oni prídu vystresované a niekedy sa stane aj tak, že jednoducho vám zavolajú, že prakticky ten agapornis tam padol, alebo nejaký iný vtáčik, nejaký úplne iný exot. Čiže zo stresu, hej? Nejaké? Zo stresu, čiže tam chodí strašne veľa ľudí a hovorím, tí vtáčiky sú umiestnené v malých klietkách a teraz viete, ako aj tie detičky, tam aj ruky a všetko možné, nemôžete im to zakázať a hovorím, stáva sa aj taká vec, že príjete, hej, od takého vzácnejšieho vtáka. Ani nie. No k tomu som sa chcel dostať, či máte kvázi nejaký diplom za niečo. Nie, to prakticky diplom nemám žiadny, hovorím, ja to chovám, dá sa povedať, len z mojej záľuby. Hovorím, nejde mi o nejaké diplomy, ani o nejaké ocenenie alebo niečo také, ale hovorím, snažím sa, aby som to mal, dá sa povedať, na úrovni a aby som trošku aj vynikal, aby som zase neostával a hovorím, ak niečo mám, príklad poviem niečo staršie, alebo zase to vymieňame a doplňame novými druhmi a tak ďalej. Dobre, na záver, povedzte pre našich divákov a možno deti a možno teda deti s rodičmi, ktorí by chceli chovať, byť aj teda v bytovom dome, teda v činžáku, nejakého vtáčika, teda čoho by sa mali v prvom rade vyvarovať, aký druh by si mali zvoliť ako nejakí začiatočníci a hlavne keď viete, že je to pre nejaké deti, asi menšie deti a hlavne keď to teda budú chovať v bytovke. Tak čo sa týka tých začiatočníkov, ja by som doporučoval nejaké menšie vtáčiky, ktoré sú ako napríklad zebričky, treba z nejaká tá andulka, hej, alebo nejaká tá gulda, astrildovida, hej, sú to veľmi pekné farebné vtáky a nerobí až taký veľký bordel, dá sa povedať, alebo rínez, lebo predsa v tom činžáku tam je to trošku obťažné, hej. A oni znesú aj menšie glietky, nemusia byť nejaká veľká voliera alebo niečo také, čiže to môžu oni chovať. Kľudne treba na balkóne, hej? No. Dobre, tak myslím, že aj pre mňa, aj pre divákov by to stačilo a ja vám teda ďakujem za váš čas. Prosím.